Sa ti páčila halloweenská spačka? Bola to celkom sranda, ale na to, že ja som to organizoval, takže bolo to celkom náročné na organizáciu. A ako ste to organizovali? No tak, snažili sme sa hovoriť vlastne navzájom, sme zohnali zo pár detí, ktoré nám pomáhali pripravovať to, ale v podstate ja hlavne s Myškom sme teraz spravili plány a tak ďalej. Urobíte to aj na budúce? No neviem, akože tento rok to bolo dosť náročné a väčšina detí ma ignorovalo, tak neviem. Bál si sa cestičky odvahy? Nie, lebo ja som bol úplne na konci a ja som to tam robil, takže nie. Ako sa ti páčila halloweenská spačka? Bola veľmi dobrá, keďže som ešte na žiadnej halloweenskej spačke nebola. Čo ste tam robili? Zabávali sme sa a jedli sme pizzu. Akú si mala pizzu? Havaj. Bála si sa cestičky odvahy? Nie. Chcela by si spačku aj znova? Určite. Ako sa ti páčilo na halloweenskej spačke? Veľmi, keďže to bola moja prvá spačka v škole, veľmi sa mi páčila a chcel by som takú mať aj na pizzu. Čo ste tam robili? Hrali sme sa. A ako ste sa hrali? No, hrali sme na háňačku, išli sme aj po cestičke odvahy. Čo ste robili na cestičke odvahy? Išli sme cez cestičku odvahy. Bál si sa? Nie. Čo si myslíš? Chcel by si aj takú na budúce? Áno, určite by som chcel takú aj na budúce. Ako sa ti páčilo na halloweenskej spačke? Bolo tam dobre, akože najprv som sa bál, lebo mi bolo zle a že či sa nepokrciam, ale inak tam bolo dobre. Čo ste tam robili? No, jedol som, krádal som čipsy a spal som tak večer. Bál si za cestičky odvahy? Akože najprv som sa tak, že tej prvej som tam iba kračal, ale v tej, čo už robili tí tretie trojročie, najprv som sa bál, ale už potom, keď som zistil, že tam robia iba zvuky a trošku nás sa strašia, tak už ani nie. Chcel by si aj na budúce? Akože, aj hej. Ako sa ti páčila halloweenská spačka? Na halloweenskej spačke sa mi páčilo celkom dosť, pretože tam boli aj ostatní kamaráti moji, bola tam skoro celá škola, ak nerátam prvé trojročie. A bolo tam celkovo veľmi dobre. Čo ste tam robili? No už boli sme na cestičke odvahy a aj sme tam mali pizzu, to sa mi celkom páčilo. A taktiež sme pozerali film.